Neviem, či bude ďalší part, ale... Čo som spravila? Bomba. Takže toto je Eneas. Eneas je trojský hrdina, usadil sa na území dnešného Talianska, Apeninský polostrov a založil nové mesto. Takže Eneas je trojský vodca. Toto bude dlhé. Takže Eneas je trojský hrdina, usadil sa na území dnešného Talianska. Takže Eneas je trojský hrdina, usadil sa na území Talianska. Území dnešného Talianska dokonca. Dnešného Talianska. Apeninský polostrov a založil nové mesto. Remulus a Remus. Podľa legendy boli zakladatelia Ríma. Vychovávali ich vlčica, to je symbol Ríma. Prvý kráľom bol Remulus. Rímski susedia Etruskovia. Boli výborní remeselníci a obchodníci. Ako prví poznali železo. Rím mal 7 kráľov, Servius a Turlius, či Turlius. Ja neviem po sebe prečítať to čo? Rulius. Musel to byť Rulius. Takže ten bol vlastne... Tak Rím mal 7 kráľov, Servius a Rulius. Rozdelil obyvateľov do 5 skupín podľa majetku. Posledný kráľ bol Tarquinius. Tu si jak mám... Dobre, počkaj. Qua alebo Q. Quanius. A Superbus. Bude ďalší part. Bol krutý, vyhnali ho z mesta dokonca. Super, ďalší part.